Takže ahojte, vítam vás pri druhej epizóde podcastu Kým som sa našla. V prvej epizóde sme sa rozprávali o tom, prečo som napísala knihu, čo ma k tomu viedlo. A teraz by som sa chcela s vami podeliť alebo rozprávať o takej pre mňa dosť blízkej téme, a to je sebavedomie. Pretože sebavedomie u človeka je podľa mňa veľmi dôležité a ja som ho mala celý život veľmi nízke. Veľmi nízke a vedela som už dávno, že komunikácia, tvorenie a také, že to by som chcela robiť, že to by ma tak naplňalo, ale už v mladosti, keď som to niekomu povedala alebo tak každý na mňa pozrel, že ty a niečo dosiahnuť. Určite aj vy máte okolo seba takých ľudí, takže myslím si, že na sebavedomie strašne vplýva aj okolie. A na mňa veľmi teda vplývalo, že nemala som akože u nikoho takú podporu alebo tak, ale teraz to už je iné, ale však to vám akože poviem neskôr. Ale vedela som proste, že už dávno, že komunikácia je pre mňa silná stránka, lenže začala som podslúchať ten tichý hlas v hlave, ktorý aj vy určite máte, ktorý vám šepká, že to nezvládnete, že to máte vzdať, lenže to ten tichý hlasov je strach. A ja som tomu strachu tiež veľmi dlho akože ho nechala vyhrávať nado mnou, čo nie je vôbec dobré, ale lebo som vedela, že tá komunikácia aj v spoločnosti, keď som, tak ja som človek, ktorý stále iba by rozprával, hej. Že keď som niekde a má byť ticho a počúvať iných ľudí, tak nie je to akože pre mňa moc dobre, ale tak nikdy som to proste túto komunikáciu nejako neriešila, aj toto tvorenie, stále som počúvala ten strach, počúvala som okolo seba iných ľudí, ako mi hovoria, že to nezvládneš, tamto nezvládneš, a ja som potom tomu samozrejme, že aj verila, lebo keď počúvate celý život, že niečo nedokážete, tak potom tomu samozrejme aj veríte. A nie je to dobré, pretože fakt to nie je dobré, ja to teraz pozorujem na sebe, keď som sa zmenila, že ako to sebavedomie dokáže veľmi vplývať na človeka a na jeho život, lebo a tak to začalo aj keď som začala podnikať, tak som si vôbec neverila, a ako to bolo. Proste ja upratujem domácnosti, mám takú menšiu upratovaciu firmu. A ako som začala, tak som si vôbec neverila a ako to dopadlo. Priťahovala som k sebe takých klientov a takých ľudí, ktorí ako keby odzrkadľovali tú moju neistotu, a ozaj musím povedať, že priťahovala som si do života takých ľudí, ktorí podľa mňa akože nemajú všetko v hlave v poriadku, lenže keďže som si neverila, nemala som žiadne sebavedomie, mala som úplne na bode 0, tak som proste verila tomu, čo rozprávajú oni, a vedela som, že proste tak začiatok podnikania, tak nemôžem si nejako vyskakovať, takže som začala robiť a fakt som mala takých klientov, ktorí akože hľadali všade chyby, fakt som si nechávala skakať po hlave, pretože mala som to sebavedomie veľmi nízke a hľadali mi chyby, ja neviem, prišli po robote a po 8 hodinách z roboty príde niekto domov unavený a namiesto toho, aby bol potešený, že má upratané, tak mi ide dobre, že nie pozerať sprcháča, ako náhle by tam našiel nejakú jednu bodku, tak už SMS-ka, o koľko peniazí menej vám pošlem? Reku, no dobre. A lenže neurobila som s tým proste nič. A keď sa takéto veci stali, tak to moje sebavedomie išlo stále iba nižšie a stále som bola iba v strese, že čo zase bude zle upratané, čo zase bude, a aj túto moju prácu som jednoducho dávala na takú úroveň, na takú nízku úroveň, že neverila som si, takže som sa považovala za takú menej cenu, aj keď teraz si to tak akože už vôbec nemyslím, pretože táto služba je služba, akákoľvek jedna služba, to je to isté, či upratujem, ja neviem, domy, alebo robím myhalnice, alebo robím kaderničku, tak proste sú to služby. Lenže ja som túto moju službu, túto moju prácu mala na takej nízkej úrovni, takže som si neverila. A mala som fakt takých klientov, ktorí ako napríklad, ešte jedno by som vám spomenula, že sme chodili upratovať aj s kolegyňou takým jedným, a
oni potom z ničoho nič povedali, že zmizol im z chladničky vaječný koniak, prosím vás pekne, vaječný koniak, či liker, čo to bolo. Ono to bolo ďalej, takže ja som bola šofér, takže obvinili akože tú moju kolegyňu, ktorá je abstinent a vôbec nepije, no ale akože viete si to predstaviť, proste tak chodíme do domu, kde majú x drahých fliaž, rumov, vín a neviem čo všetko, majú povykladané na linke kade čo, ale alebo my sa teda uchýlime k tomu, že ideme do chladničky, akože vypiť si, teda nie ja, tak chvála Bohu, že aspoň mňa ako šoféra neobvinili, ale tak keď obvinili tú moju kolegyňu, tak to ako keby obvinili mňa, že zmizol ten likér a viete, čo som ja urobila namiesto toho, aby som sa proste zobrala stade a odišla, tak nič, ešte ako vysvetľovala som im, že to v žiadnom prípade nie je pravda, ale nechala som zo sebou zametať takým štýlom proste, že normálne som tam ostala, upratala a ešte som bola aj v strese, že samozrejme nebude zle upratané a neviem čo. A teraz keď tak na tým rozmýšľam, tak akože veď to je akože od veci. Teraz keby sa mi akože toto teraz stane, tak rovno odchádzam z tej domácnosti a v živote o mne nebudú ani počuť, hej. A takisto sme mali aj inú takú jednu dievčinku, ktorá tiež túto našu prácu, toto upratovanie asi bere, takže my sme nejaké upratovačky v nejakých nákupných centrách, dôchodkyne a 2 roky tam chodila moja kolegyňa za úplne maličko peňazí a ona od nej chcela za tú istú sumu, čo bežné upratovanie, tak za tú istú sumu chcela aj umývať okná, aj dobre, že aby sa tam po strope neliepala, dobre, že aby jej neomalovala, že jej mamu mala ísť potom na druhý deň zaviesť niekam ako úplne od veci a takýmto ľuďom sa chodilo asi 2 roky. Až pokiaľ som sa nezmenila ja, pokiaľ som to sebavedomie trošku nezvýšila na úroveň takú, akú mám teraz. A som povedala, že stop moja drahá zlatučka, keď toto mieniš robiť, tak si fakt zapla niekoho iného, ale nie nás a preto som sa tak potom aj som sa tak zobudila proste, že halo, že si v pohode, akože, že si mladá, upratuješ podľa ma veľmi dobre, rýchlo, zodpovedne, spoľahlivá som všetko a ja si tu budem akože, ja tu budem k takýmto ľuďom chodiť, no akože nestojí mi to za to, nestojí mi za to za žiadne peniaze a ako náhle som začala uvažovať úplne inak, ako som začala si moju prácu hovoriť, že však ale moja práca je fajn, je to proste služba, pomáham ľuďom a nebudem chodiť takýmto idiotom, jednoducho nebudem. Budem si ja vyberať, komu budem chodiť a ako náhle som ja zmenila toto moje myslenie, tak a to moje sebavedomie a tak, no čo sa stalo? Z ničoho nič pôsobím na ľudí inak a z ničoho nič mám klientov takých proste, ktorí si vážia, ktorí ešte aj dobre, že na Vianoce mi niečo nekupujú. Takže úplne sa to zmenilo, lebo vyžarujem to sebavedomie iné, mám ho i proste iné. A myslím si, že je to veľmi dôležité, aj keď vy niekedy si myslíte o sebe, že robíte takú prácu a hen takú podradnú a neveríte si, tak všetko je len o tom myslení a ako sa na to nastavíte. A ja už teraz si aj poviem za koľko peňazí, keď nechceš, bye bye, mne je to jedno. Bola, kedy by som sa z toho rúcala, že bože, no tak oni nechcú. No tak nechcú, tak prídu iní, ale nebudem to robiť po cenu, len za to, aby akože oni boli spokojní, v žiadnom prípade. A ako náhle som toto sebavedomie zmenila, tak všetko sa mi úplne obratilo a zrazu mám toľko klientov, že už ani nepríjmam pravidelných ľudí, lebo to by som sa akože musela si rozkrájať, alebo robiť do, 6 hodín denne a to sa mi zase nechce. Nebudeme si klamať, chcem chodiť cvičiť, behať a takéto veci, mám deti, domácnosť, takže nechce sa mi robiť tak dlho a proste za všetko môže len to sebavedomie. Pretože to, čo zo seba vyžarujeme, to si k sebe aj priťahujeme a nie je to tým, že ja by som sa neviem ako zmenila, že ja by som zrazu začala upratovať neviem ako dobre. Nie, ja upratujem stále rovnako. Ale som sa proste zmenila ja. A ako náhle som sa zmenila ja, tak k sebe priťahujem aj úplne iných ľudí. Ale vážne som sa to musela naučiť a pracujem na sebe, aby som takáto bola, lebo fakt to nebolo vždy tak. Aj vysokú školu som napríklad ani nedokončila, pretože v tom období som nemala to sebavedomie nejaké dobré a nedokázala som napísať bakalárku, už pred štátnicami som bola a nedokázala som to proste napísať. A teraz som si napísala knihu za 7 dní, však áno, je to rozdiel písať ako niečo o politike, čo vôbec ničomu nechápem,
alebo o mojom živote, hej, takže určite to jednoduchšie, ale to by nebolo o tom, tá bakalárka nebola o tom, že som bola neschopná, že keby chcem, tak sa to naučím a mohla by som to napísať, lenže bol tam to proste ten strach, že to nezvládnem, že to neurobím a tak som sa na to vykašľala a tak to proste aj bolo, ale viem jedno, že vtedy, keby si poviem, že to napíšem tú bakalárku, tak by som to proste napísala. Pretože to tak je, takisto ako keď som si povedala s touto knihou, že napíšem ju, nečakala som, že to bude za 7 dní, ale vedela som proste, že to napíšem, išla som si za tým, tak som to proste aj napísala. Takže aj vy, keď sa budete niečoho báť, alebo také, tak vždy si povedzte, že zvládnem to, že prečo by som to nemohla zvládnuť, prečo by som ja to nemohla urobiť, že keby si to napríklad všetci úspešní ľudia povedia, že nezvládnem to alebo neurobím to, tak není ten človek úspešný. Pretože tam ide len o ten prvý krok. Či budem veriť strachu, alebo nebudem. Či budem veriť v sebe, či budem veriť v seba. Takže to je to základné, čo by mal podľa mňa každý človek pochopiť, a ja som to tiež pochopila. Proste čokoľvek si prajem, tak to môžem dosiahnuť. Čokoľvek chcem. Proste, lebo tu ide len o nás. Ako sami tie dané situácie postavíme. Proste keď si poviem, že spravím to, urobím to, dokážem to, tak viete, čo sa stane? Proste to normálne spravíte, urobíte, dokážete to. Ja nehovorím, že tá cesta bude neviem aká ľahká, že to pôjde rýchlo, ale v konečnom dôsledku to spravíte. A stále je lepšie sa o to pokúsiť, ako len tak sedieť na gauči a potom sa sťažovať, že veľa ľudí poznám takých, ktorí hovoria, že no, ale ja by som chcela mať viacej peňazí a chcela by som toto, tamto, ale nič preto neurobia, tak, alebo mi povedia, že že ty máš veľa času a preto stíhaš ale ja mám veľa času preto, lebo ja som si ten čas tak vytvorila, pretože ja som si to tak spravila. Ja aj keď upratujem, tak naháňam sa tak, že niekedy keby ste ma videli po tých domoch, ako behám, že až modriny, dobre, že nemám po tele, čo sa bácham o všetky rohy, ale to je jedno, proste upratujem rýchlo, dobre a vytvorila som si ten čas, aby som potom stíhala aj kadečo iné, hej, že ja som si strojcom toho svojho času, ale keby som taká, aj bola, kedy som aj taká bola, že keď som aj chcela sa pokúsiť cvičiť, alebo keď som chcela behať začať, tak som si povedala, že ale ako to môžem stíhať, že proste to nebudem stíhať, lebo však mám upratovanie, mám domácnosť, mám deti, mám blá, blá, blá. A samozrejme, že som to potom ani nezačala, ale z ničoho nič, keď som si povedala, že a prečo by som to nemohla stihnúť, že však pol hodina denne si myslím, že absolútne nikoho nezabije. A zrazu, čo sa stalo? Všetko stíham, aj behať, aj cvičiť, takže je to len o tom proste, ako sa človek v hlave nastaví a čo si proste povie. Takže ak by som mala mať nejaké posolstvo pre vás, ktorý ma počúvate, tak je to to, že si verte, pretože verte si, robte to, čo chcete, určite máte v sebe, každý človek má v sebe niečo, čo môže robiť, čo chce robiť. Len možno to ešte si na to neprišli, lebo nepočúvate, skúste načúvať, skúste počúvať a vážne si verte, pretože keď začnete veriť vy, tak začne veriť aj svet okolo vás a uvidíte, keď trošku to sebavedomie si zvýšite, tak ako sa vám začne žiť. Vážne, lebo všetko je to len o nastavení, všetko je to v hlave, nastavení, proste si povedzte si každý večer toto a toto zvládnem, chcem a sem sa chcem dostať, tak sa tam proste aj dostanete. Verte tomu, že sa tam dostanete, ale vy v prvom rade musíte tomu uveriť. Vy tomu musíte uveriť. A nemôžete si na jednej stránke si hovoriť, že verím tomu, ale mať v sebe stále tú pochybnosť, že nie, aj tak to nespravím, aj tak to nie. Tak to nie je správne. Pokiaľ veriť si znamená, že ozaj si veríte a ozaj ste tomu na 100% nastavení a ozaj tomu veríte, tak ako veríte tomu, že 24. decembra sú Vianoce a 31. je Silvester, tak musíte veriť aj takisto musíte veriť tomu. Tak ako som ja verila, že napíšem knihu, tak som ju napísala. Proste tak ako som verila, že sa mi potom upratovanie rozbehne, tak sa mi rozbehlo a mám toľko klientov, že vážne sa musím zamyslieť, že čo ďalej ako budem robiť, lebo neviem. Takže základ je si začať jednoducho veriť a uvidíte, ako ten svet a ako ten život bude úplne iný, lebo je to celé len o tom. Ale aby som vám tu iba nehovorila aká som ja úžasná, tak nie je to tak, pretože ja musím stále na sebe pracovať a stále mám nejaké veci, ktoré stále neviem ovplyvniť, takže je to v poriadku, keď sa vám to hneď nepodarí, alebo keď ste si není istí, je to stále v poriadku. Stále človek sa musí učiť a učí sa
stále s tými skúsenosťami a ja sa tiež musím učiť a stále som jednu vec sa nenaučila a stále ešte rozmýšľam, ako to ovplyvniť, lebo ja akože strašne milujem beh, hej, od malička som chcela byť bežkyňa, to som rozprávala, že také malé dievčatko som bola, že ja budem proste bežkyňa. Potom keď si prečítate moju knihu, tak uvidíte, že prečo akože som sa tou bežkyňou stať nemohla, takže som sa ňou ani nestala, lenže pred rokom a pol som začala znovu behať a začala som chodiť na súťaže, ale ja som veľmi akože človek, ktorý chce vyhrávať, hej, ja som taký človek proste a toto neviem ešte na sebe nejako zmeniť. Som taká súťaživá, ale akože táto vlastnosť by podľa mňa nebola ani taká zlá, keby ma to tak strašne neovplyvňuje v bežnom živote, že mám z toho neskutočný stres z tých súťaží, že už teraz je to o niečo lepšie, ešte predtým, ako som si zmenila to myslenie, tak som aj týždeň pred súťažou, súťaž, nemyslíte, že súťaž, že teraz vyhrám 1000 eur, hej? Súťaž, kde o nič nejde, kde sú hobby bežci, proste fakt o nič nejde, neživí ma to nič. Tak ja som dokázala jednoducho týždeň už pred tým samotnou súťažou nespať, nejesť, proste v strese byť. Neviem, prečo to tak stále mám. Teraz už postupnou času, ako som zmenila to myslenie a všetko a robím na sebe, tak už to není týždeň, ale je to minimálne 2 dní pred tou súťažou, je to tak, že vážne mám na hrudi úplne taký stres z tej samotnej súťaže. Neviem, prečo to je s tým behom spojené, že či chcem tak veľmi vyhrať, alebo no neviem. A naposledy sa mi dokonca stala taká vec, že som aj išla na také preteky jedny, ale nakoniec som tam ani nenastúpila, pretože teda ja som si tam v hlave hovorila, že tam nejdem, myslela som si, že tam pôjdem, ale nakoniec som išiel tam iba muž bežať a ja som tam proste nešla, lebo proste som to nechcela. Nechcela som si robiť zle, aj napriek tomu, že úplne milujem na svete beh, najviac na svete. Tak som si proste nechcela robiť zle, lebo není bohvie čo, keď začnete bežať a tepy máte už 200 a celý ten beh si absolútne neužijete a iba prežívate celý beh a myslíte si, že odpadnete, no tak ako neviem, k čomu mi to je dobré. Takže ja som tam tedy nešla a tam potom bol taký pán, ktorý je taký z rodiny a povedal, že som sa akože vzdala. Ale pre mňa to nebolo, že som sa vzdala. Akože za mňa aj toto bola pre mňa výhra, pretože som si uprednostnila som seba. Uprednostnila som seba, svoj pokoj a nie je to, že čo si budú mysleť henty divní alebo henty ľudia, že povedala som im, že idem a nakoniec nejdem, že čo si budú mysleť a nie, uprednostnila som seba proste. Keďže to neviem ešte nejak ovplyvniť, keďže som fakt v strese tak, že 2 dní sa pre to súťažou sa tu s nikým doma nebavím a som v strese takom, že mi ide hruď vyskočiť, neviem prečo. Toto ešte neviem a ako vravím, musím sa to naučiť. Takže chcem povedať to, že už na všetko sa ja snažím pozerať tak, že všetko je v podstate výhra. Žiadny pád nie je prehra. Proste pri každom páde sa len niečo učím. A toto je ďalšia vec, ktorú sa proste len musím naučiť, že ako čeliť tomu strachu, ako proste sa postaviť tam na ten štart a povedať si proste, že nejde si sa, proste normálne to teraz odbehneš a nič sa ti nestane, ale zatiaľ to tak neviem. Takže ja iba chcem povedať aj vám, že není to len tak, že teraz si luskneme prstom a budeme sebavedomí silní ľudia a budeme mať všetko na tomto svete, áno, že všetko ide postupne. A ako aj u mňa, tak aj u vás to pôjde to pomaly, ja sa mením v iných veciach zase, niečo ešte moc dobre nevieme tento beh, ale stále verím tomu, že raz ozaj sa tam postavím na ten štart a zabehnem si to v klidku, poviem si, no a čo si sa, budeš 54, tak budeš 54, užiješ si beh a bude to všetko OK. No, takže týmto by som to ukončila, túto epizódu a teším sa na tú tretiu, takže budem veľmi rada, keď ma budete sledovať, budem veľmi rada, keď napíšete mi niečo, čo vám toto dalo, či vám to niečo dalo, nejaký komentár, hocičo, sledovanie na Instagrame. Budem fakt šťastná, pretože toto všetko robím preto, aby si najviac ľudí kúpilo tú knihu, ktorá ešte nie je vydaná, ale verím tomu, že čo chvíľa bude. A verím tomu, že ten môj príbeh dokáže vážne veľa ľuďom zmeniť život. Lebo to, čo tam opísané, čo sa mi stalo, čo všetko preto robím, myslím si, že je to posolstvo pre iných ľudí, ktorým tiež dokážem takýmto spôsobom pomôcť. Takže ešte raz ďakujem za pozrietie si tejto epizódy a teda teším sa na ďalšie. Papi!